Srdečne vás vítam. Volám sa Rafał Dec. Som servisný inžinier v spoločnosti Samaš. V dnešnom videu si preberieme diskovú kosačku Samaš XT. Prvým krokom pred začatím práce je pripojenie kosačky pod čelou k traktoru. Na tento účel pripojíme spodné ramená a horný spojovací článok. Po pripojení kosačky k traktoru pripojíme hydraulické hadice. Kosačka XT potrebuje jednu plávajúcu sekciu v traktore. Potom pripojíme elektrický kábel a vedeme ovládací panel do kabíny traktora. Pamätajme na prispôsobenie hnacieho hriadela. Aby sme prispôsobili hnací hriadeľ, musíme zmerať vzdialenosť medzi hriadeľom a vychádzajúcim z traktora a hriadeľom nachádzajúcim sa v kosačke. Podrobný popis sa nachádza v návode na obsluhu. Výšku kosenia v diskových kosačkách Samaš regulujeme pomocou horného spojovacieho článku. Skrátením horného spojovacieho článku znižujeme výšku kosenia, predĺžením horného spojovacieho článku zvyšujeme výšku kosenia. Ďalším parametrom, ktorý musíme nastaviť, je správna výška závesu od podložia. Vlajkové kosačky Samaš majú navádzacie šípky, regulujeme ich, až kým sa šípka namontovaná. Pri rezacom zariadení nebude nachádzať v jednej línii so šípkou na nosnom ramene. Pohon traktora je prenášaný pomocou hnacieho hriadeľa, ktorý má zabudovanú treciu a smerovú spojku, uhlovú prevodovku, v závesu zabudovaný hriadeľ a uhlovú prevodovku, ktorá poháňa rezací mechanizmus. Prevodovky použité v kosačkách Samaš sú prevodovky, ktoré pracujú v olejovom kúpeli. Majú 3 zátky, plniacu zátku oleja, kontrolnú zátku a vypúšťaciu zátku. Interval v prevodovkách Samaš je prvá výmena po 50 hodinách práce. Ďalšia výmena po 500 hodinách alebo raz ročne. Olej používaný v prevodovke je olej triedy 80 VEP 90. Pred začatím práce nezabudnime na premazanie stroja. Mazacie body sú označené nálepkou s kanvičkou. Kosačka XT je ovládaná pomocou hydrauliky z traktora. Ako som už spomínal, potrebujem jednu plávajúcu sekciu. Kosačka má valec, ktorý zodpovedá za zdvíhanie rezacieho zariadenia do transportnej polohy a do pracovnej polohy. Valec, ktorý zodpovedá za hydroodľahčenie a bezpečnostný valec. Za ovládanie kosačky XT zodpovedajú hydraulické bloky, elektromagnetické ventily a senzor, ktorý blokuje rezacie zariadenie v pracovnej polohe. Všetky prvky systému sa nachádzajú vo vnútri tela. Séria kosačiek XT je štandardne vybavená hydroodľahčením. Odľahčenie rezacieho zariadenia regulujeme pomocou hydrauliky z traktora. Hodnota tlaku v systéme odľahčenia, kapacita je zobrazená na manometri, alebo na spak, ktorý je viditeľný z kabíny traktora. Pamätajme, aby pri odpojení stroja znížiť tlak na nulu. Kosačka XT má hydraulickú poistku, ktorá chráni rezacie zariadenie pred poškodením. V momente, keď narazíme na prekážku, rezacie zariadenie sa odkloní dozadu a zdvihne nahor. Vďaka použitiu otočného bodu, ktorý sa nachádza maximálne na ľavej strane kosačky, výška lišty od podkladu vo výške prvého disku je približne 30 cm. Kosačka XT je prepravovaná pod uhlom 125 stupňov. To zaručuje.
rovnomerné rozloženie hmotnosti na ťažných ramenách traktora. Kosačka XT má dodatočné zabezpečenie vo forme čapu, ktorý zabezpečuje kosačku v transportnej polohe. Pri prvom spustení kosačky montujeme plátenú ochranu. Plátenú ochranu pripevňujeme pomocou skrutiek a zabezpečujeme pomocou zaisťovacích kolíkov. Pamätajme, že vpredu by sa plátená ochrana mala nachádzať medzi prítlačnou lištou a podpornou rúrkou. Pred začatím práce nezabudnime rozložiť bočné ochrany. Kosačka XT je štandardne vybavená jedným zhrňovačom po kosu. Voliteľne môžeme stroj vybaviť aj druhým zhrňovačom na ľavej strane. Kosačku ovládame pomocou ovládacieho panelu. Ak chceme nabiť tlak do systému odľahčenia, stlačíme tlačidlo a nastavíme tlak z traktora. Po nabití tlaku do systému odľahčenia systém vypneme a zapneme funkciu práce. V tomto momente počas otáčania sa kosačka zastaví na správnej výške. Takto nastavenou kosačkou môžeme začať kosiť. Takže na ovládacom paneli zapneme funkciu práce. Na rozdeľovači traktora zapneme funkciu plávania. Pustíme zadný riadel PTO a jemne a opatrne ručne ovládaným plynom roztočíme motor kosačky, až kým sa nedosiahne rýchlosť 1000 otáčok za minútu a udržiavame ju na tejto úrovni. V momente, keď chceme kosačku zložiť na prepravu, vypneme funkciu práce a nastavíme tlak z traktora. Ďakujeme vám za pozornosť. Pamätajte, aby ste sa pred začatím práce oboznámili s návodom na obsluhu